Pijú muži aj ženy. Dôkazom sú dva posledné prípady. V Prešove sa v noci stala vážna dopravná nehoda, po ktorej skončil spolujazdec v ťažkom stave v nemocnici. Osobné auto vo veľkej rýchlosti vrazilo do stĺpa verejného osvetlenia. Za volantom sedel mladík, ktorý nafúkal. S kuklou na hlave vošiel nad ránom do rodinného domu v Marcelovej a začal ťať hlava nehlava. Cieľom útoku bol nájomník domu, ktorý sa snažil zachrániť si život. Po chvíli zistil, že si s ním prišiel takýmto spôsobom riešiť nevyjasnené veci vlastný brat. Na 29-ročného muža mal jeho sused zaútočiť vidlami. Polícia prípad vyšetruje ako prečin nebezpečného vyhrážania. Stalo sa to v záhrade za domom v obci Jasenov. Pán Miloš však tvrdí, že vidly síce v ruke mal, no suseda sa nimi ani nedotkol. František Kabrhel, známejší ako Versace, sa sporí s Braňom Mojseom o tatranský apartmán. Ten má už terajší Norin manžel zablokovaný predbežným opatrením. Hoci žalobu podal už v roku 2011, Košický civilný súd zatiaľ v kauze nepojednával. 27-ročný Andrej, ktorý si za majetkovú trestnú činnosť už vo väzení odpikáva trest, má mať na svedomí v Žiline a v okolí vyše 20 vlámaní. Od začiatku roka mal vykrádať rodinné domy, pivnice a garáže. Krušné chvíle zažil na severovýchode Slovenska kamionista z Bieloruska. Noc strávil čakaním na mechaniko.